to, a to schvaľujú správne orgány, my nemôžeme brániť. To znamená, že súhlas etablovaného dánskeho investora je úplne zbytočne vedľa mňa príjmať. Ja si myslím, že súhlas s podmienkou, že sa zaviažeme to, čo oni chceli, tých 160, viete, aby oni neprišli a povedali, že v Žarnovici nechcú pracovné miesta. Ja som za, ale nech prídu vám povedať, pán poslanec, zodvihni ruku, pretože ja chcem tu 300 pracovných miest, ja neviem, s minimálnou mzdou takou a takou, pretože aby neprišli sem ako už ani, ja neviem, kde poviem, niekde možno do Moldavska, ani tam by si to nedovolili, nechcem ich uraziť, týchto dotyčných, ale veď my sme krajina civilizovaná, členská krajina Európskej únie a nech sa teda aj rovnako rozprávam. Hej? Aj keď teda oni sú investori z toho západného krídla Európskej únie. Ale to chcem povedať. Dobre, keď majú záujem, deklarujme, ale podmienka tam je, že tú zmluvu uzatvoríme vtedy, keď vám to tu odprezentujú, aby keď ju podpíšeme a vy ju schválite, lebo to už je záväzok. To už je záväzok. Vy vybudujete fabriku, firmu, ja neviem, drevospracujúcom priemysle, zamestnáte alebo vytvoríte tam 300 pracovných miest a každý si budeme plniť svoje záväzky, to, čo sa zaviažeme. My dáme do valu, vy toto vybudujete. Keď nie, tak je to právne vždy vymáhateľné. Každý si vráti z tohto zmluvného vzťahu, čo ten druhý neoprávnene od neho jednoducho dostal s týmto zmluvným vzťahom. To znamená, od nás prípadnú investíciu. My by sme si ju mohli uplatňovať právne na akomkoľvek súdnom pojednávaní. Ale nech je to vyrovnané, nech je to vyrovnané. Keď deklarujete investíciu, áno, my investíciu vítame, len musíte nás o nej presvedčiť. Ja osobne si myslím, že nemôžu komunikovať cez nejakého pána, nech prídu sem, ja s tým nemám problém. Pozvať ich na zastupiteľstvo, vy o tom rozhodujete. A ja si myslím, že vy nebudete mať problém zodvihnúť ruku za 160 tisíc investíciu odsúhlasiť, pokiaľ vás oni tu presvedčia, a to, čo budú deklarovať, tak aj zmluvne podpíšu. Ja si myslím, že nemám problém. Preto vrátim sa k tomu, že súhlasíte s etablovaním dánskeho investora v lokalite pod Lipou za podmienky, že sa vopred s týmto investorom uzavrie zmluva o budúcej zmluve, kde budú vyšpecifikované konkrétne podmienky budúcej spolupráce vrátane finančných podmienok. Nevyhnutná požadovaná čiastka, ktorá by sa týkala toho navýšenia, lebo oni toto kladú ako základnú podmienku. Tak už schválme, my nejdeme podpísať tú zmluvu, ale schválme uznesenia, pošlime im ho na Sáriu. Toto sme schválili, my s tým súhlasíme s tou vašou podmienkou. Keď nie vodohospodársky podnik, toto mesto vyčlení 160 tisíc a vy sa toto zaviažete, že tam zrealizujete. Ale zmluvne. Na jednej strane naša investícia, na druhej strane vaša investícia. A o tej vás musia presvedčiť. Ale nie, aby si odkazovali cez niekoho zo Sária, že a toto ešte od vás chceme, a toto ešte od vás chceme. Dobre, ja som povedal, seriózne by bolo vtedy presvedčiť tých, ktorí o tom rozhodujú. Mňa o tom budete zbytočne presvedčať. Za prvé ma nepresvedčili, to musím povedať na rovinu, pretože keď odo mňa niekto chce 160 tisíc eur a ja neviem konkrétne za čo, no tak ako... A vy o tom rozhodujete. Vy o tom rozhodujete. Ja im môžem narozprávať, čo chcem tam, keď príde, a potom im poviem, viete čo, ale im to neodsúhlasili. Nech vás prídu rozhodnúť, na čo sa budeme o tom viacej debatovať. A pošlime im toto uznesenie, že toto mesto je pripravené podpísať takúto zmluvu o budúcej zmluve. A čo vy investujete? Nech sa páči, pán poslanec. Pán primátor, ja akože súhlasím s touto rečou, ale jednak vidím v tom taký problém vytleniť 160 tisíc eur len tak na zveladenie nejakého cudzieho majetku, to predsa mi nemôžu. To je, ten val nie je náš. To je veľa treba vidieť pracovné miesta, ktoré má ostatné veci. A to sú hodnotiť minusy a plusy, čo to prinesie občanom. No veď áno, ale zatiaľ žiadne plusy ani minusy nepoznal. Ale tak baviť sa musíš na začiatku niekde, od začiatku od prvého bodu. No neviem. Mne sa to osobne... No a keby už na to prišlo, pán primátor, tak prečo teda agentúre Sario, nedajme im taký podnet, teda nech pán dánsky investor, nech sa začne, keď tak veľmi teda chce,
nech začne sa rozprávať s majiteľom Valu, to je vodohospodársky podnik. Keď on tam bude už raz teda chcieť stavať nejakú budovu, bude tam mať veľa materiálu, ktorého bude, či už zeminy a neviem čo všetkého možného, môže toto všetko využiť na ten val, tým pádom pomôže aj vodohospodárskom podniku. A si myslím, že keď teda by mali tak seriózny záujem, tak ten val tam bude hotový za, ja neviem, za 3 mesiace. Dobre, ja na toto poviem, ja som povedal svoje výhrady voči dánskemu investorovi. Ja osobne si myslím, že mal jasne povedať, čo chce, keď chce s nami jasný záväzok. Ale nesúhlasím s tým, čo si povedal ty, pretože dánsky investor vôbec neovláda naše legislatívne prostredie, vôbec nevie, ako máme vyriešené správcovstvo vodných tokov, kto ich spravuje a za akých podmienok. Toto, čo ty hovoríš, to mali povedať priatelia zo Sária v úvodzovkách. Pretože to sú zamestnanci Sária, to sú zamestnanci Slovenskej agentúry pre rozvoj investícií a tým investíciám a investorom by mali povedať, toto spravujete na ten, ideme s ním rokovať, pretože máte takú a takú požiadavku. A nie vypísať nejakému primátorovi, že a zistite nám a povedzte nám, veď oni ani tie orgány sa nechceli s nami rozprávať, čo vy vlastne tam chcete v tej Žarnovici, veď to je náš majetok a my máme plán svojich opatrení a investícií do týchto protipovodňových valov, ale no tak horko, ťažko sme ich donútili a vysvetlili sme im, že toto potrebujeme pre zamestnancov Sária. Takže toto není chyba dánskeho investora, aby som povedal 50 na 50. To, že nepovedal, že čo chce od nás a chce záväzok, to mne vadilo, ale toto mali vedieť zamestnanci zo Sária. To hovorím na rovinu a veľmi otvorene, a to som povedal aj im, keď tu boli. A nie od nás. Nie od nás, zamestnanci Sária, aby vysvetlovali niekomu, že ako sa tu má pohybovať, veď oni sú tam na tom, veď na to, že to je zriadená inštitúcia, aby umožnila investorom, aby tu investovali. A všetko tento inžiniering by mala zabezpečiť. Na čo sú tam potom iní? Akorát to, že vie anglicky, no tak to dneska máme toľko ľudí schopných, jednoducho takto by to mali byť legislatívne zdatní ľudia. Ale chcem iné povedať, že ja sa stále prikláňam tej investícii, pretože nám tu nehrozí. Je to dosť hlúpe, hej, že by sme možno tú investíciu, alebo by sme spravovali možno nejakú dobu ten val a možno by sme našli legislatívny priestor na to, aby sme združili tzv. Investície. Ja si myslím, že zákon toto pripúšťa. Pokiaľ, samozrejme druhá vec je, že či to je celkom čistá košer s rozpočtovými pravidlami, platné pre územnú samosprávu, nie som celkom presvedčený, ale ja si myslím, že tento vklad by to mesto mohlo aj eventuálne do niečoho iného, hej, ale pre nich je evidentné. Poviem príklad, keď hypoteticky, dánsky investor zareaguje dobre, keď mi tu niekto zagarantuje, že pôjdeme tam, keď spraví tento val, ale toto chceme od vás. Od vás to chceme zagarantovať. No príde vodohospodársky podnik a povie, viete, my sme rozpočtová organizácia, my teraz nemáme zdroje, my to máme v pláne až v roku, ja neviem, leto 2019. A ten tí dáni povedia, no ale my to potrebujeme teraz, my nechceme 2019, my chceme 2016 stavať, hej, vymýšľam sa. No tak ako, ja si myslím, že by sme mali nájsť všetky legislatívne prostriedky na to, aby teda je to na vás. Či zvážite, že 160 tisíc stojí za to, aby tu bol drevospracujúci nejaký podnik, ktorý dá prácu 300 ľudí. Je to na vás, ja nikoho nenávazám, ale mali by sme im povedať, lebo čo keď sa ten Dáno pýta, však tu máte odpoveď, že v 2020 to ide robiť vodohospodársky podnik, no my do toho čakať nebudeme. A keby im zo Sária povedali, dobre, miestna samospráva núka tie peniaze na mesto štátnej inštitúcie. Tak ako my máme úveru zadlženosť 1,75, dobre si pamätám, a legislatíva nás púšťa do 25. Ja som si povedal. Áno, ja hovorím, že aké sú možnosti tohto mesta. Aké sú možnosti, ja len hovorím, že treba zvažovať, je to na vás, vy schvaľujete rozpočet. Ja môžem povedať len pre a proti.
Nech sa páči ešte, no pán poslanec. Ja len doplním, ako to je pekné, 300 pracovných miest je dosť. Ja by som prešiel len k meritu veci, že v podstate my vyjadrujeme len súhlas. Ja by som sa vyhol nejakým finančným vyjadreniam, pretože aj tak v tom bode rôzne, ako sme, nemôžeme my pojednávať o výdavkovej časti rozpočtu mesta. Toto je len, že súhlasí. Súhlas áno. My nemôžeme meniť rozpočet. Pozri sa na zákon a jasne aj rokovací poriadok ti to povie. V bode rôzne nemôžeme, je to pravda. Ja to vidím, že je to vyslovene len súhlas, že máme záujem, aby prišiel prezentovať nejaké svoje predstavy. Nič viac, nič menej. Ja hovorím jedno, no pokiaľ my dáme len taký súhlas, aby prišiel odprezentovať, tak a nemá on záruku, že niekto, že ja tam prídem a oni ani nechceli doteraz deklarovať, že niekto tú našu podmienku splní v tejto republike. Ich to nezaujíma, ani vodohospodársky podnik, ani plán. Ja viem, oni sa strašne divne... Nie, osobne, ja som povedal na rovinu, čo mne vadilo. Že oni si dajú takúto požiadavku, že to by mohlo mesto, tí mu ešte z osária pridrukujú, pretože som sa pýtal tých chlapcov, a oni, prosím, že nepoznáte zákony v tejto republike, kto takéto práce vykonal, kto spravuje takéto vodohospodárske diela. No tak hovorí, pán primátor, nám pripadá, že ako keby ste nechceli tú investíciu. Ja hovorím, ako za takýchto dozahnutých podmienok veľmi rozmýšľam, v akom rozsahu by sme sa mali vôbec vyjadriť. Ale ja si myslím, že tu nie je jasný záväzok. Ešte raz si prejdeme celú tú formuláciu. Tu my nikomu nepoukazujeme. Je tam konkrétna firma? Nie je to tak. Je tam konkrétny návrh zmluvy? Nie je, lebo nemáme druhú zmluvnú stranu. Ja si myslím, že toto je absolútne nezáväzné stanovisko, čo sa týka tej výšky sumy. Toto nie je vysúditeľné nikým, pretože tam nie sú žiadne identifikačné údaje konkrétneho nejakého subjektu, s ktorým my by sme mali uzavrieť túto zmluvu. Ale treba byť trošku aktívny, lebo môžu iné samosprávy byť aktívnejšie a nakoniec investícia skončí úplne niekde. Osobný názor. Dobre, poprosím vás ešte raz. Za návrhovú komisiu môže byť mesto súhlasí s etablovaním dánskeho lokálne pod Lipou, mesto sa zavezie pre dobrovoľnej ochrannej práce poskytnúť z vlastných zdrojov sumu do výšky 160 000 eur. Možno, že tam by sme mohli dať v súlade s platnou legislatívou. Lebo komu to dáme? Im? Ja neviem, aby im bolo jasné, že sú tam nejaké. Alebo dáme to len jednoducho. Však pokiaľ by bolo v rozpore s legislatívou uznesenie, tak sa nemusí prijať. Nemusí nadobudnúť účinnosť. Dobre, nedávajme to tam. Už by sme sa strašne zamotali. Dobre, poprosím vás, ochranné hráze poskytnúť z vlastných zdrojov sumu do výšky 160 000 eur v prípade uzavretia zmluvy o budúcej zmluve s potenciálnym investorom s potenciálnym uvedeným investorom. Alebo s potenciálnym investorom. A je to jasné, preto v úvodnej časti je zetablovanie dánskeho investora. Dobre? Toto si myslím... Nič s tým nepokazíme. A môže aj tá zátvorka, alebo môže tam byť aj pokladná výška mesta. Dobre? Toto ja si myslím, že nás ničomu ešte nezáväzuje. Pokiaľ vy sa nerozhodnete odhlasovať smluvu o budúcej zmluve. Dobre, nech sa páči. Ty, pán poslanec, by si navrhol to druhé znenie, hej? Áno. Dobre. Poprosím vás len prvý návrh, neviem, ktorý bol. Alebo neviem, o ktorom mám dať najprv hlasovať. Návrhová komisia navrhovala sa prvá. Pán poslanec Valo, hej, ten prvý návrh, z etablovania dánskeho investora,
a uzavretím o budúce zmluvy s potenciálnym investorom. To druhé bude, keď neodsúhlasíme to prvé. Potom hovoríme specifikovať. Dobre, takže pán predseda, toto by mohlo byť návrh návrhovej komisie a druhý návrh teda by bol poslanecký návrh. Dobre? Rozumiem tomu správne, hej? Dobre. Dobre. Takže to odprezentovanie, to si môžete dať podmienku kedykoľvek. Kedykoľvek. Lebo vy neuzatvárate nič. O ničom zatiaľ nerozhodíte. Len vy vysielate nejaký signál o tom, že to je môj osobný názor. Dobre. Je nejaký ešte iný poslanecký návrh? Nech sa páči. Sme ešte stále v tomto bode. Poprosím vás. Ešte stále nie som si istý s tou pripomienkou pána poslanca. My sa zaujíme, no aká je v bode rôzne, hrádze poskynú z vlastných zdrojov sumu do výšky 160 000 eur. Z vlastných zdrojov do 160 000 eur v prípade uzavretia zmluvy budúcej zmluvy. Skôr si myslím, vzhľadom, pani vedúca, skúste mi pomôcť, vy ste profesionálka. Tento záväzok v tejto dobe, pokiaľ je podmienený uzavretím zmluve budúcej zmluve, sa nedá považovať za riadny záväzok správneho hľadiska. Určite áno. To znamená, že dá sa toto považovať za schválený výdaj? Vedľa mňa nie. Dobre, to som chcel. Pretože vtedy by to bol výdaj, keby sme to už mali jednoducho záväzok, ktorý musíme exaktne splniť. Dobre. Takže ako toto si myslím, že to je v poriadku. Čo sa týka toho bodu rôzne a nesmie byť hlasované o uznesenia, ktoré majú dopad na rozpočet. Tak. To je v poriadku. To by sme neporušili ani rokovací poriadok. Dobre. Takže a druhý návrh je tam od pána poslanca inžiniera Balka. Kde mesto súhlasí s etablovaním dánskeho investora v Žarnovici v lokalite pod Lipou za podmienky, že svoj záujem o investovanie v Žarnovici odprezentuje na niektorom z rokovaní mestského zastupiteľstva a že sa vopred s týmto investorom uzavre zmluva o budúcej zmluve, kde budú vyšpecifikované konkrétne podmienky budúcej spolupráce, vrátane finančných podmienok, možný finančný vklad mesta vo výške do 160 000. Takže toto sú dve varianty, môžeme sa rozprávať o tom. Plus chceme, aby prišiel sem povedať niečo. Je to zhruba to isté. Ja si myslím, že túto podmienku, keď vy si zadefinujete a pošleme im to v sprievodnom liste, kde ja oslovím tých ľudí z Osária, že toto bolo predmetom rokovania a v sprievodnom liste im priložím toto uznesenie, že zastupiteľstvo deklarovalo záujem v prípade uzavretia takéhoto zmluvného záväzku, zmluvných a budúcich zmluv, tento záväzok v tomto uznesení platí, pokiaľ bude presne vyšpecifikovaný pri prezentácii. Dobre, pokiaľ nie je iný návrh, chcete ešte niečo k týmto návrhom doplniť? Tak nechám teda hlasovať o prvom návrhu, tak ako to navrhla návrhová komisia. Poprosím vás, ešte k tomu niečo máte? Nechám teda hlasovať, uzavrieme rozpravu, nechám teda kolegyni kolegov hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo súhlasí s etablovaním dánskeho investora v Žarnovici v lokalite pod Lipou. Mesto sa zavedie pre dobudovanie ochrannej hrázy poskytnúť z vlastných zdrojov sumu do výšky 160 000 eur, predpokladám výška investície v prípade uzavretia zmluvy o budúcej zmluvy s potenciálnym investorom. Takto je to uvedené. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu, ktorý predložila návrhová komisia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Čo? Ja, no tak ako my môžeme hlasovať aj nezáväzne o tomto uznesení. Dobre, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Traja sú proti,
Ostatní sú za. Dobre. Poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie, ktoré bolo predchádzajúcom, že beriete informácie na vedomie o rokovaní s potenciálnym investorom v lokalite pod Lipou. Poprosím vás, beriete na vedomie len... To je len zobrate na vedomie toho, čo sme predtým verbálne. Poprosím, ďakujem. Tým pádom, tým, že bolo schválené uznesenie, ktoré predložila návrhová komisia, je bezpredmetné, aby som nechal hlasovať o druhom návrhu na uznesenie. Samozrejme, že pokiaľ by bol nejaký z právneho hľadiska problém, že by som si vyhradil právo, pokiaľ by týmto bolo to v rozpore s platnou legislatívou, vyhradil som sa právo nepodpísať toto uznesenie, pretože je to logické, aby tá účinnosť nenabudla. Eventuálne by sme sa mohli potom kvôli tomu znovu zísť, pokiaľ by sme fakt našli nejaký problém právneho charakteru. Dobre, kolegyni, kolegovia, toto je bod rôzne a podľa rokovacieho poriadku máte niečo vy do bodu rôzne. Ja by som vás poprosil, nech sa páči. V bode rôzne sme. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ešte z tej správy výročnej, jednu tabuľku som zabudol, chcel by som vedieť ohľadne toho niečo. Jedná sa o druhotné suroviny a zber. V roku 2011 je v tejto tabuľke nejaké číslo zberu papiera, plastov, skla, kovov. V roku 2013 tiež navýšil sa tento zber, ale už v roku 2014 napríklad pri komodite papier a lepenka klesol o 10%, pri obaloch z papiera o 15% a pri plastoch o 8%. Chcel som sa opýtať, či sme ako v meste troška nepolavili v osvete alebo v nejakej takej komunikácii s tými ľuďmi, lebo tie čísla 15, 10, 8% je dosť. Oproti tomu predchádzajúcemu roku, že viacej odpadu sa tým pádom asi vyváža na skládku. Neviem, možno toto by vedel posúdiť, alebo respektíve dať odpoveď pán riaditeľ mestského podniku služieb, lebo pani inžinierka Staňová dnes je zo zdravotných dôvodov mimo rokovania. Je ospravedlnená, nech sa páči. Viete? Proste recyklovateľné komodity, ako je plast, papier, obaly, išlo to dole, kleslo to dole. Či sme náhodou nepolavili v tej intervencii voči občanom, že nejak proste, aby separovali, lebo tieto percentá sú dosť dvojciferné. Dobre, pokiaľ neviete, ja som povedal, že toto necháme na písomnú komunikáciu s pani vedúceho odboru životného prostredia. Dobre, skôr, pokiaľ súhlasí takouto formou, pretože skutočne nie je tu a zo zdravotných dôvodov. Nech sa páči. Ešte pán poslanec. Chcel by som sa opýtať pod Kalváriou, čo za odborníka tam nasypal na tú cestu pre tých záhradkárov ten 10 cm štrk alebo tú drť, lebo bola tam jedna taká skoro nehoda, líška prebehla jednému záhradkárovi a začal brzdiť a skoro zabrzdil až kríkov dole. Takže neviem, chcel by som vedieť, že kto ten odborník bol, čo to tam nasypal a proste urobil tam klozaciu dráhu z toho. Treba povedať jednu vec, že v tej lokalite, pokiaľ bolo možné, tak firmy, ktoré tu robili výspravky, tak zabezpečili aspoň štandardný materiál, nie živicu, pretože vlastník pozemku by musel v stavebnom povolení požadovať a vôbec umožniť použitie takýchto materiálov, takže sa použil len prírodný materiál, pretože pokiaľ by nás vlastník pozemku nebodaj, teda mesto zažaloval, tak vysúdi ešte veľké peniaze. Takže sa použil len prírodný materiál a vodič podľa vyhlášky musí prispôsobiť svoju rýchlosť vozidla len stavu a povrchu vozovky. To znamená, aby nedochádzalo k tomu, aby sa ničili tie autá, tak sa použil prírodný materiál. Až vidíte, je to štandardný kamenný podklad, ktorý tam je, vyvezený aj v hornej časti. Zrealizovalo to na vlastné náklady, takže myslím si, že reklamovať nie je čo, ani u koho.
No to som len počul, akože, aby som sa opýtal, ktorý odborník, tak som to prezentoval. Takže áno, treba samozrejme prispôsobiť tú jazdu tým vozidlám a je to na neoficiálnej ceste, pretože je fakt, aby sme sa nedopracovali k tomu, že ešte farské spoločenstvo bude vyžadovať od všetkých užívateľov nejakým spôsobom spoplatnené právo prechodu, pretože pokiaľ by si túto cestu uzavrelo, nikto im brániť v tom nemôže, za určitých podmienok, možno, že spoplatnenia, alebo len vlastníkom by bol umožnený tam prísť. A toto je veľmi zaujímavé. Potom by porušili desatoro láska k blížnemu, keby sa zavreli. No, tak neviem, či láska blížneho pozná peňažné vyjadrenia, to asi nie, to už zase nie je dve veci. Ale dobre, jednoducho ja nikomu nemôžem fakt ako povedať zlé slovo, pokiaľ na vlastné náklady toto tam bolo zrazené. Pretože zatiaľ to nikto druhý. Nech sa páči, sme bude rôzne. Pardon, ešte k tomu? Nie. Nech sa páči. Ešte jeden bod. Chcel by som sa opýtať, aby som nikoho fakt neurazil, nenapadol, alebo nejak nezaťahoval do toho. Ako je možné v meste Žarnovica alebo v priľahlom okolí nejak zmapovať alebo zmerať kvalitu životného ovzdušia? Napríklad, poviem na nejaké kovy, niečo v ovzduši alebo tak. V lokalite tam, kde napríklad nie je priemyselná zóna, možno v Klakovskej doline a v časti Žarnovica napríklad. Aby sme vedeli, čo v tom ovzduši sa fyzicky nachádza. Nie pri fabrikách, ale priamo v meste alebo... Ináč, meranie ovzdušia, toto má Úrad verejného zdravotníctva v kompetencii a vedie kvalitu ovzdušia na území Slovenskej republiky. To znamená, že pokiaľ túto informáciu si vyžiadate osobne a ktorýkoľvek občan na ich internetových stránkach, tak oni vám tieto informácie poskytnú. Dokonca sú aj mapy kvality ovzdušia, aj zloženia a tieto mapy sú dostupné. Takže pozor na to, ako keď chcete dneska na tieto informácie sú k dispozícii, sú verejne prístupné. Ja som aktuálne reagoval na to, lebo pár ľudí sa mi ozvalo, ktorí majú alergie na ťažké kovy. To je chrom, kobalt a nikel. Proste tu v tomto regióne a sú tu aj prisťahovaní ľudia, včetne jedného môjho rodného člena, ktorý to v živote nemal a teraz sa mu rok po roku zhoršuje ten stav, proste akože alergia proste pokračuje a na ťažké kovy. Samozrejme, že toto v tom prípade by muselo byť pre neho dokázateľné a my nie sme v tomto ani správny orgán. Není to len jeden človek. Ani je jeden vecne príslušný orgán a toto by musel dokázať tomu znečisťovateľ, pretože ten znečisťovateľ, keď tu je, tak ale my toto skutočne sme kompetentní. Nech sa obráti na úrad verejného zdravotníctva a túto informáciu mu poskytne, že je ťažký alergik a že jednoducho má podozrenie, že takéto niečo v ovzduší je spôsobované nejakým subjektom, hej? A toto už potom vôbec si môže konať. Ja som o subjektu zatiaľ nehovoril, lebo nechcem nikoho do toho vtiahnuť, len som chcel vedieť to životné prostredie a potom sa dá vyselektovať z toho, kde. Zdravotníctva. A ešte samozrejme, túto informáciu je možné, alebo preverenie cez inšpekciu životného prostredia v oblasti ochrany ovzdušia. Aj, oblasť ochrany ovzdušia a inšpekcia životného prostredia. To sú dva orgány, ktoré môžu poskytnúť relevantné údaje pod dotyčnému. To má problém. Lebo konkrétne z ulici Slobody asi dvaja, traja ľudia, čo ma oslovili a pýtali sa zrovna na to, čo ďakujem. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, pokračujeme ďalej, pán poslanec. Ja by som využil túto príležitosť na informovanie, lebo jedným z bodov programu na komisie výstavby, keď sme sedeli toho 25.8. bola informácia aj ohľadom toho odkanalizovania mesta Žarnovica pod tým názvom aglomerácia. S tým, že v podstate my ako komisia sme, nechcem povedať, že spísali, ale dali sme do zápisu nejakú takú výzvu, respektíve nejaký apel aj na ostatných kolegov poslancov, keďže tá vodárenská spoločnosť už vykonávala nejaké tie trasy kanalizácie, ktoré sú známe a pripravovala nejaké zmluvy o tých budúcich zmluvách na zriadenie vecného bremena. Viem, že boli okolo toho nejaké sedenia, sedelo sa na kultúrnom dome, boli tam nejakí ľudia prítomní, stále to začína teraz rezonovať z tých zmluv. Ja mám nejaké počty, neviem, či to je tu
nejak relevantné spomínať, ale pre zaujímavosť, z 87 zmluv sa vrátilo 7. Treba si len uvedomiť, že v podstate takáto akcia, ktorá sa takto pripravuje, ako jasné, že to nebude nejaká investícia malého charakteru, s tým, že určite sa dotkne aj viacerých občanov v našom meste, ale tá výzva by spočívala v tom, že ak aj vy sa dostanete do nejakého kontaktu s tými občanmi, ktorí nevedia v podstate nejak, ako sa konkrétne z ich ulicou bude ťahať tá kanalizácia, tak vás poprosím, aby ste ho odporúčili, aby sa prišiel opýtať na to mesto. Hej. Bude v podstate, respektíve pripravuje sa, už bola vysielaná nejaká relácia v mestskom rozhlase, bude nejaká prezentácia v Žarnovskom mesačníku, neviem, či v tomto čísle, ale naša snaha ako komisie výstavby, keď sme sa debatovali a padali tam veľmi konkrétne návrhy, že v podstate treba pristúpiť k tým ľuďom trošku individuálnejšie. To znamená, že by sa zobrala nejaká lokalita s tým, že by prišli na tvár miesta nejaké kompetentné osoby, aj za tú vodárenskú spoločnosť majú nejakú manažérku, ale poprosím aj vás ako poslancov, ak sa vás budú nejak dotazovať, aby bola nejaká spätná väzba, aspoň v takom duchu, že nech sa obrátia, aspoň na mesto nie je také, že neviem, alebo niečo také. Len to bola nejaká výzva, za to využívam túto možnosť a priestor, aby som inicioval aj na vás, že keď sa budú dotazovať, aby sme vedeli, že kto ju malo poslúť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja chcem doplniť tento diskusný príspevok pána poslanca, že skutočne my sa budeme snažiť nie len to, čo on odprezentoval z oddelenia výstavby, začať komunikovať so zhotoviteľom, potenciálnym zhotoviteľom tohto projektu, pretože treba povedať a veľmi otvorene, takáto investícia, takáto možnosť a takáto príležitosť už tu nebude. Nebude. Skutočne. Rádové 10 miliónová investícia v eurách, ktorá by mohla byť zrealizovaná pre budúcnosť a rozvoj tohto mesta, stojí za to, aby sme aj cez oddelenie investícií, výstavby a životného prostredia začali komunikovať nielen so zhotoviteľom, teda Stredoslovenskej vodárenskej majetkovej spoločnosti, kde sú problémy, pretože tí ľudia sa stavajú k tomu, akože ja mám vyriešené svoje veci a ja predsa nechcem niečo, čo mi tu nanúcuje. No samozrejme, pretože pokiaľ teraz je to vyriešené nejako, by som povedal v úvodzovkách, ešte z minulosti a nesplňa to žiadne normy, tak verte tomu, že všetky inštitúcie, ktoré sú od ochrany zdravia, úradu verejného zdravotníctva, budú chodiť potom, ako sa nakladá s odpadovými vodami, ako sa nakladá s pitnou vodou, pretože do budúcna tieto normy sa budú len sprísňovať. Určite sa nebudú zmekčovať. A pokiaľ my nespravíme všetko preto, aby tí ľudia, ktorí dnes si myslia, že nebude súhlasený len preto, že má nejaké vlastné riešenie a tomu postačuje, nemá pravdu. Pretože príde pritvrdenie legislatívy o 4-5 rokov a pokiaľ bude chcieť prevádzkovať a vlastniť takúto nehnuteľnosť, tak bude tie podmienky musieť splniť a vyjde ho to potom neporovnateľne drahšie, aby vo vlastnej réžii budoval čističku odpadových vôd, ako teraz, keby sa len pripojil na jednoduchý kanalizačný privádzač. Pretože do budúcna sa skutočne zvažuje o tom, že pôjde tak ďaleko prísnosť legislatívy, že žiadne vlastné riešenia nebudú možné. Nebudú možné. Jedine certifikovatými riešeniami a to sú čističky odpadových vôd alebo napojenie na kanalizáciu, ktorou je odpadová voda odkanalizovaná až do čističky odpadových vôd. To znamená, že tí ľudia možno teraz si myslia, že sa rozhodujú pre lepšie riešenie. Môžem povedať, rozhodujú sa pre veľmi zlé riešenie. Veľmi zlé riešenie, ktoré bude mať nielen pre nich, ale možno aj pre vlastníkov a užívateľov tých nehnuteľností, možno dedičov, neskutočné problémy. Preto my budeme, môžem povedať, iniciovať znovu so zhotoviteľom projektu Stredoslovenského vodárenského pracovné rokovania, kde budeme oslovovať a zvolávať z pozície mesta, z oddelenia výstavby a ochrany životného prostredia,
týchto potenciálnych zmluvných partnerov pre Stredoslovenskú vodárenskú, aby nech si zadefinovali tie podmienky, to, čo tu bolo dalo, že pokiaľ sa jedná o pol metra niekde ako bolo naplánované nejaké potrubie posunúť, to nie je problém. Ale zase nikto nemôže podmieniať investíciu, že chce tam vybudovať oporný múr a navýšiť svoj pozemok o 2 metre, pretože už aj takéto požiadavky sa zaregistrovali, ja vám to podpíšem, a toto mi tu prorošte, toto mi tu postavte a vystávajte mi doma, že ešte nie, ale tam. Toto jednoducho nie je možné. Takže z mojej strany môžem toľko povedať tomu, čo tu bolo odprezentované. Skutočne, toto je jedinečná príležitosť a mali by sme všetci pre to spraviť, aj vy, prosím vás, kolegovia, aj keď nemáte to v pracovnej náplni, aby sa nezmarila takáto investícia. Ďakujem pekne. Nech sa páči, môj posledný dôvod. A jednotlivci, ktorí nebudú súhlasiť, tak im treba ukázať. V priebehu roka to neuvidia od apríla do novembra, ale od januára do nejakého marca možno áno. Keď pôjdu na Tlakovský potok si pozrieť, najprv v januári máte žltý, potom ho máte oranžový a nakoniec ho máte hnedý. Aby videli tí ľudia možno, čo vypúšťajú priamo do tej vody. Tak ono je to ešte podmienené podľa toho, ako sú čističky. Vysoké spodné vody a aká je zrážková činnosť, takže ono je to rôzne. Stačí sa aj spozrieť, aké vývody sú tam, kde kade. To je všade možné. To skutočne nie len tu, áno, tu sa to dá možno najlepšie vidieť, možno nedá sa zistiť, od koho to ide, ale je to tak. Dobre, sme bode rôzne. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcela podať vám len dve informácie. Jedna informácia sa týka prázdninovej činnosti počas letných prázdnin júl-august, ktorú organizovalo naše zariadenie. V podstate prázdninovú činnosť sme začínali už 28. júna z piatku do soboty tradičnou bublinovou party, na ktorej sa zúčastnilo dosť veľa detí. No, potom sme pokračovali 2 týždne v júli a 2 týždne v auguste. Žiaľ, rodičia sa informovali, ale návštevnosť nebola taká, ako sme, priznám sa, očakávali. Bolo to rôzne. Neviem, z akého titulu nastala takáto situácia, pretože propagované to bolo v podstate všade, ale aj v Žarnovickom mesačníku, aj na stránke mesta, aj v panoráme, aj v jednotlivých záujmových útvaroch. Neviem, či tu zohrala pri rozhodovaní rodičov aj úloha finančného zabezpečenia a krytia, pretože na jeden deň to bolo 5 eur, ale v tých 5 eurách vlastne bol obed pre to dieťa, vstup na bazén, ktorý bol zvýšený na 2 eurá a takisto aj nejaká sladkosť, takže jednoducho tie náklady, ktoré denne boli, tak boli adekvátne tomu, čo vlastne akože to dieťa dostalo. Prichádzali k nám deti od tej 8.45 a v podstate naše služby využívali až do 17. hodiny. Do poludnia to boli činnosti voľnočasové podľa záujmu detí, ktoré chceli. Potom samozrejme obed a do 12. sme sa presúvali, keďže bolo pekné počasie, na bazén a na bazéne si potom rodičia prevzali svoje deti a tým pádom tá denná činnosť skončila. Ja by som aj touto cestou prostredníctvom záznamu, ktorý bude bežať v televízii Panorama, chcela apelovať na rodičov, aby naozaj akceptovali to, že jednoducho Centrum voľného času je tu pre deti a mládež tohto mesta a jeho okolia, ale hlavne tohto mesta. A jednoducho, že vieme a aj realizujeme a zabezpečujeme činnosť pre deti a mládež vo voľnom čase, počas víkendov a samozrejme počas jarných a letných prázdnin, kedy vlastne rodičia svoj čas trávia v práci a jednoducho tie detská u nás môžu v podstate od toho rána až do pobedia byť. Mrzí ma to, ale žiaľ, podmienky boli vytvorené, bol aj program bohatý, pestrý. Žiaľ, dopadlo to tak, ako to dopadlo. Druhá informácia, ktorú by som chcela povedať, tak ako základná škola, základná umelecká škola, aj my sme začali školský rok 2015-2016 ponukou zaujímavých útvarov, ktorú nájdete takisto v televízii. Panorama je na výveske v základnej škole,
takisto na stránke mesta Žarnovica. Sú to už vlastne zaujímavé útvary, ktoré majú určitú tradíciu v našom zariadení, ale takisto sa nebránime aj tvorbe nových zaujímavých útvarov podľa dopytu detí a mládeže. Takisto už nám začali pracovať jednotlivé zaujímavé útvary, čo je aj spropagované na základnej škole v Žarnovici. Takisto by som chcela povedať ešte toľko, že okrem tej pravidelnej zaujímavej činnosti poskytujeme a vieme poskytnúť priestory, materiál, svoje vlastné poznatky, námety, všetkým pre klubovú činnosť, takisto pre deti a mládež, takisto pre neformálne stretnutia, či už deti, mládeže, alebo aj dospelých. Naozaj centrum voľného času je tu pre širokú verejnosť a prečo ho nevyužiť, keď tieto možnosti sa vám naskytnú. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme ešte v bode rôznej. Pani poslankyňa Laurová. Ja by som sa chcela ešte vyjadriť jednému bodu, ktorý bol tiež na sedení komisie financií a ktorý bol vlastne ešte z minulosti, keď sme si vytipovali vlastníkov lesných pozemkov, ktorí vlastne viac ako 1000 m² týchto lesných pozemkov. A za účelom dane alebo priznanej dane je potrebné, aby vlastne títo vlastníci mali hospodárske lesy a využívali ich teda na hospodársky účel. A vlastne z týchto všetkých vlastníkov bol len jediný vlastník, ktorý vlastní tento hospodársky les a vlastne sa začalo s ním už jednať, pretože si nepodal to daňové priznanie. Je to tá informácia, ktorú po nás chcel vlastne pán Štefan Čaj. Tak len aby ste vedeli, že v podstate možno sme mali aj veľké oči, že tých vlastníkov bude viacej, že to bude možno trošku ináč. Ten vlastník je len jeden, momentálne sa s ním jedná cez klinické centrum. Ďakujem pekne. Treba povedať, že pre vašu informáciu, to niekedy môže byť dvojsečná zbraň, pretože vlastníci takýchto lesov si môžu lesy cez lesnícky ústav dať schváliť ako lesy v špeciálnom režime, ktoré sú oslobodené od daní. Takže viem prípady, keď obce išli na hornú hranicu daní z nehnuteľnosti z lesných pozemkov a vlastníci pozemkov toto využili, a dnes nemajú nič, nemajú ani to, čo mali predtým, dnes nemajú jednoducho ani 100% navýšené dane, pretože pokiaľ doložili lesnému ústavu, lesníckému ústavu, výskumnému pozvolenie, podmienky, ktoré musí splňať takýto vlastník na zvláštny režim týchto lesov, takzvanom ochrannom režime, tak jednoducho sú oslobodené od dane a preto hovorím, že treba zvažovať možno aj do budúca s takýmito nejakými extrémnymi, exaktnými požiadavkami, pretože fakt platí potom to ľudové príslovie, že menej je niekedy viacej. Ďakujem pekne. Sme bude rôzne. Pani prednostka sa ešte hlási, nech sa páči. Ja len preto, že som bola vyzvaná niektorými pánmi poslancami, aby som ešte raz odprezentovala plat primátora. Pravdepodobne som urobila chybu. Takže ešte raz v bode 9 znelo, že plat primátora je určený ako 2,34 násobok priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve za rok 2014, ktorý je zvýšený o 65,5%. Ak som urobila chybu, ospravedlňujem sa. Neviem, čo mala byť chyba, ale dobre, až teda... Zlý násobok. Dobre, tak pokiaľ je to v poriadku, ale v uznesení to bolo určite, pretože ja som uznesenie čítal a uznesenie bolo správne. Takže až to bolo verbálne, uznesenie je platné, to, čo je písomne schválené. Dobre. Ďakujem pekne. Nevedel som, o čo išlo. Ešte pán poslanec Zuber, nech sa páči. Mám sa ešte jednu vec, som zabudol, keď som o tých daniach od kolegyni počul. Chcel som sa len opýtať, že či máme v meste viacej neplatičov za minulý rok, alebo sa troška polepšili tí ľudia, alebo vlastne na budúce zastupiteľstvo úplne stačí nejaké to číslo, že či máme tých nesplatníkov viacej, alebo sa polepšili. Až po tej druhej splátke, lebo však vidíte aj podľa vyhodnotenia, že čakáme teraz do konca septembra zaplatenie druhej splátky a potom vlastne už to bude možné vyhodnotiť, pretože už budú vykonateľné všetky rozhodnutia a bude možné vlastne aj konať, aj vymáhať. Budeme vyzývať vlastne tých, čo nezaplatili, takže
až potom to bude možné tak celkové zhodnotiť. U koncu roka pohodne. Ale to plnenie je také klasické ako každý rok, takže doteraz. Takže. Môžem povedať, ale keď sme spätne zobrali históriu celkové, tak daňové nedoplatky sa nám znižujú. Jednoducho to obdobie, keď vrátime naspäť možno 6, 7, 8 rokov, tak sú neporovnateľne vyššie daňové nedoplatky, ako boli v minulosti, že aj staré sa nám podarilo vymôcť. Žiaľ, niektorých máme možno nových, ktorí sa odvolávajú, ktorí hľadajú priestor v platnej legislatíve. Potom dovtedy s nimi komunikujeme, pokiaľ nerozhodne ústredný orgán, ktorý nás usmerní a dá zapravdu väčšinou teda nám našťastie. Takže je to dosť zložité, hlavne s tými, ktorí majú vyššiu daňovú povinnosť, je tento problém. Vyššiu, nie je teda takú štandardnú. Ale vrátim sa historicky, tá suma klesá tých nedoplatkov. A konkrétny údaj potom pani vedúca poskytne, keď budeme mať druhú splátku v tomto roku a budeme pripravte si to potom nezávisle alebo nezáväzne bez ohľadu na to, že by znovu o to žiadal. Vychádza nám to teraz už druhá splátka v októbri. 30. Áno, v októbri budeme vedieť. Dobre, takže vlastne na októbre zastupiteľstvo by sme mali... V koncu roka, aj keď nebude október, aj keď bolo decembra. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v bode rôzne, nech sa páči. Pokiaľ nie, ja by som si dovolil, by sme prešli do bodu interpelácie poslancov. Pardon, ešte raz sa opýtam. Skutočne bod rôzne, môžem uzavrieť? Áno. Môžem, takže prejdeme do bodu 11, uzatváram bod číslo 10, bod 11, to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte priestor. Interpelácie poslanca. Nech sa páči, pokiaľ nikto nevyužil tento priestor ani písomne, takže by som uzavrel bod číslo 11 a prejdeme na bod číslo 12, a to sú interpelácie občanov. Nech sa páči, pokiaľ je tu interpelácie, nech sa páči, máte slovo. Máme tam dosť veľké problémy od už niekoľko rokov, 5-6 rokov, ako prišla bývať na ulicu Májovú ulicu rómska rodina pani Hubertová. Sú to také problémy, že oni si budujú a robia všeličo tak, ako myslia. Nedodržujú predpisy, zákony, a o niektorých veciach a o väčšine vecí vedia aj pracovníci mestského úradu a tie veci, ktoré robia aj s požehnaním pracovníkov mestského úradu. Tak teraz momentálne nebudem vás nejak zbytočne zdržiavať, zabávať, ale máme v rukách také dokumenty. Vybudovali si vodovodnú prípojku bez súhlasu ďalších vlastníkov, susedovcov, stadial, kopali stadial, chceli by sme doma neboli, my sme prišli okolo 4. a tá trasa vodovodnej prípojky bola vykopaná. Doteraz vždy, keď sa to riešili to pracovníci stavebného úradu, mestského úradu, tak tí majitelia klamali, ale jednoducho my sme dávali stanoviska, vyjadrovali sme sa k tomu, nás nebrali na vedomie, tak jednoducho máme v rukách, momentálne je rok 2015, budovali to v decembri 2008, je to dosť rokov, nevyriešilo sa to tak, ako sa to malo. Pracovníci stavebného úradu, mestského úradu porušili nejaké zákony a predpisy, máme v rukách prokurátorské upozornenie a upozornenie a záznam, rozhodnutie okresného úradu, odboru výstavby Banská Bystrica. Tam sú fakta, čo porušili pracovníci mestského úradu, čo porušili vlastníci vodovodnej prípojky. Tak by sme boli radi, keby ste nám vy ako poslanci pomohli, pretože pracovníci mestského úradu, vedúci pracovníci mestského úradu a pracovníci stavebného úradu nám doteraz ani v tejto veci, ani v ďalších veciach, čo sa týka
Rómovia budovali žumpu, trativod, drobné stavy, všetko bez súhlasu, bez stavebných povolení, ako chceli, kde chceli, čo chceli, pracovníci mestského úradu, aj vedúci pracovníci to vedeli, ale jednoducho neporiešilo sa doteraz tak, ako sa malo poriešiť, dochádza k znečisťovaniu životného prostredia, pracovníci stavebného úradu alebo vedúci pracovníci mestského úradu, keď sme upozorňovali na znečisťovanie životného prostredia, nám dovolili si povedať, nie len mne, ale ďalším, ktorí sme navrhovali, upozorňovali na znečisťovanie životného prostredia, že či zaplatíme znalecký posudok alebo odborný posudok, my sme trvali na tom, že ten znalecký alebo ten posudok má zaplatiť ten, čo znečisťuje životné prostredie. Takže boli priestupkové komisie zo strany Mestského národného výboru. Nevyriešili nič, ten obsah tých priestupkových komisií by som vám doporučila, aby ste si ho ako poslanci prečítali. Prosíme vás, veríme vám, hovorím, sme, my máme 5 minút od budovy Mestského národného výboru a sú, boli situácie, kde bolo treba operatívne riešiť znečisťovanie životného prostredia. Pracovníci mestského úradu nezodvihli sa zo stoličiek, že by boli bývali, prišli a priamo nemuseli vypisovať. Mohli operatívne riešiť a mohlo sa ušetriť na papieroch, na robote, na poštovnom, na všetko možnom. Tak hovorím, dovolujeme si upozorniť a máme za tých 5 rokov konkrétne veci, konkrétne zápisnice, konkrétne, dá sa vyčísliť aj poštovné, všetko možné. Prosíme vás, pomôžte nám, pretože doteraz sme nepochodili. Veľa sa písalo, ale zbytočne. A ešte by som chcela upozorniť na takúto jednu vec, že možná, že ste sa aj poslanci stretli aj v obchodoch, tým, čo bývate na sídlisku. Sú to také veci, že prerábajú niektorí byty oficiálne, niektorí neoficiálne, ale veľa ľudí prerába byty z takých dôvodov, že z mestského úradu, z toho stavebného úradu žiadajú o nich také veci ako napríklad statika. A v iných mestách, v iných bytoch, kde sú družstevné byty alebo nájomné byty a neviem aké byty, tieto doklady nežiadajú. Takže oni niekedy žiadajú aj to, čo by nemuseli žiadať, tak hovorím, ľudia sa radšej vyhýbajú a prerábajú na čiernu, keď sa v obchode dohodnú, ty nedáš mňa, ja nedám teba, tak sa prerába takýmto spôsobom. Tak hovorím, dochádza k znečisťovaniu životného prostredia dennodenne a riešilo sa, ale nie tak, ako by sa malo riešiť. Máme všelijaké rozhodnutia. Hovorím, prosím vás, vedia o týchto našich problémov, niektorí naši poslanci, my sme ich informovali, radili sme sa. Mysleli sme si, že sa to vyrieši, trvá to dlho, pán primátor tiež o tom vie, lenže ja vôbec nezazlievam pánovi primátorovi, on mi pri jednej prvej alebo niekoľkej návšteve povedal, že keď sa jedná o znečisťovanie životného prostredia, treba konať operatívne urýchlenie. Upozornili sme pracovníkov mestského úradu, že tečie do Klaprovského toku stavebná voda, ktorá tiekla aj do vodometnej šachty. Pracovníci o tom vedeli a neprišli, keby boli prišli hneď, tak by boli usvedčili, videlo sa, kto maluje, kto nemaluje, potom sa čerpali fekálie, išli do tej vodomernej šachty, zase neprišli. Takto sa to len naťahuje, nabaluje, problémy pretrvávajú, takisto aj čo sa týka smradov, vyprázdňovania žumpy a vybudovania žumpy, tá žumpa u Rómov je v poriadku, len na papieri. V skutočnosti obyčajní chlapi, čo majú skúsenosti, že bývajú v rodinnom dome alebo u rodičov bývali, zdravým srdiackým rozumom usúdia, že tá žumpa, tieto záležitosti nie sú v poriadku a treba to riešiť, ale hovorím, už by bolo na čase. Je to viac ako 5 rokov, už by bolo na čase. Tak vás pekne prosím, ja hovorím, sú to konkrétne veci. Zaujímalo by nás, až nás to môže zaujímať ako obyvateľov, že či boli aj za tú vodovodnú prípojku, keď je tam prokurátorské upozornenie z kraja, či boli vyvodené nejaké sankcie aj voči majiteľke vodovodnej prípojky, aj voči pracovníkom toho mestského úradu, ktorí tie zákony porušili. Hovorí, ide nám o peniaze, peniazy nie je na vyššie, tak ja si myslím, že by bolo dobre. Nebudem viacej zadávať, ale by som bola rada a navrhujeme, keby bola vytvorená nezávislá komisia,
ktorá posúdi všetko za celé obdobie, ako Rómovia prišli a bude sa vidieť, že kto porušil, čo porušil, prečo chodila tá mestská polícia, prečo chodila tá štátna polícia. Závery aj mestské aj štátne polície sú také, že prevezú sa jedenkrát denne autom ulicou Májovou a tým je to všetko vyriešené. Tak hovorím, neprosíme teraz mesto, neprosíme pracovníkov mestského úradu, prosíme poslancov, aby nám pomohli, aby to zistili, prešetrili. Pán primátor bol dlhodobú v tom čase, keď sa všelijaké veci robili na PHK. Veľakrát na tých listov a rozhodnutiach raz bola podpísaná viceprimátorka, raz prednostka, raz inžinierka Staňová. A tým sa stalo to, že sa obchádzali tie predpisy a tie zákony. A hovorím, nemôže si tvrdiť niekto aj z vedúcich pracovníkov, že nemôže nás obviňovať, pokiaľ nemá zistené konkrétne veci a kde je pravda. Ide nám pravda, spravodlivosť a jednoducho máme podklady, že kde dokážeme, kde je pes zakopaný. Hovorím, boli na pieste, ktoré komisie aj niektorí poslanci, ktorí tu sedia, alebo na takej komisii zvláštnej, kde išlo o pokus o zmier. A vyjadrovali sa v zápisnici, sa to ani neprejavilo, vyjadrovali sa v náš prospech a riešilo sa to v náš neprospech. Tak prosíme vás, až môžete, pomôžte nám. Nechceli sme to riešiť takouto formou, ale boli sme to načení. Tak až je možné, viacej už k tomu nič nepoviem, ale hovorím, určite sa to nebude teraz riešiť, ale nájdite riešenie, aby sa to vyriešilo. Pomôžte nám, prosím vás. Ďakujem pekne, pretože podľa rokovacieho poriadku ja som síce nechal až raz taký limit, ale aby ste dokončila súvisle to, čo ste chcela, pretože máme schválených oficiálne 5 minút, ale v poriadku. Poprosím vás, k tomuto chcete niekto, ktorý ste sa zúčastnili v súvislosti s plenárnych zareagovať, nech sa páči. Pani viceprimátorka, nech sa páči. Ja by som chcela na margo toho, čo pani Gulášová hovorila na komisiu verejného poriadku, keďže som tam predseda, kolegovia a poslanci sú členovia aj pre ostatných poslancov, aby si zápisnicu pozreli na interne z 20. mája tohto roku, kde je obšírne popísaná citácia všetkých zúčastnených strán, včetne komisie, včetne zástupcov obvodného oddelenia, kde sa prerokovával jeden bod parkovania na ulici Májovej, kde bol väčší problém s mestskou políciou a štátnou políciou, druhý bod bol riešenie susedských stehov medzi Ubertovcami a Gulašovcami. Pán, hovoríte, že poslanci boli na vašej strane zápise niečo iné. Pán magister Valo sa vás pýtal, či je vôľa riešiť problémy z vašej strany. Povedali ste, že už nie je vôľa ani váš pán manžel. Už bola vyriešená. Poprosím vás, ja som vás neprerušovala, tak neprerušujte vy mňa. Od 2008 roku sme korektne s vami komunikovali, ja osobne mám niekoľko sedení za s vami a to jednoducho, to nemá konca kraja, poviem to tak, ako je. Keď začneme jablkami, skončíme pri cibule a hruškami. Ideme riešiť parkovanie, chceli sa riešiť žihlavu, jednoducho, to sa takto nerobí. To sa takto nerobí a obviňujete ma z niečoho, keď primátor bol na PNK v 2014 roku, že som niečo podpísala. Ukážte mi tie dokumenty, ktoré som podpísala protiprávne. Ukážem. Až tá komisia bude určená, tak budú konkrétne dokumenty, ktoré poprosím, sa nakazujú na Mestskom národnom výboru. Poprosím vás, skutočne postupne, neskážme si do rečí, pokiaľ niekto sa chce prihlásiť, nech sa prihlási vecne príslušný, aby teda mohla byť poskytnutá informácia. Nezaregistroval sa, pán poslanec bol prvý? Nech sa páči, pán poslanec. A k tomu by som sa ešte vyjadril, jak tu odznelo z toho rozhovoru napríklad o tých statikov z tých bytových domov. Keď niekto zasahuje do nosnej steny, áno, statika v pohode, nie je problém, ale pri bežnej výmene bytového jadra nie je to štandard. Pri bežnej výmene bytového jadra žiadali neexistuje. Ešte raz, musím sa vyjadriť k tomu, to, čo zákon ukladá, tak je povinnosť. A to, že niekde si niekto nerobí zákonnú povinnosť, ja to komentovať nebudem. Ale keď som povedal, že tento stavebný úrad raz vydá povolenie na rekonštrukciu bytového jadra a spôsobí sa škoda na majetku niekomu inému, tak tí ľudia budú niesť zodpovednosť. A preto je povinnosť statického posudku. Pretože kto iný môže posúdiť ako statik, odborne spôsobia osoba, či tá stavba bude narušená alebo nebude. Nedoloží to žiaden vlastník bytu. Žiaden vlastník bytu to nedoloží. Nie je to schopný totižto. A bežný projekt tam vôbec nie, pretože statik je odborne spôsobilá osoba.
a musí mať na to štátne skúšky s okruhým razítkom. Toto nie je možné. A na tomto som trval ja osobne, až to nikdy nevyžadujú. Tak im prajem veľa šťastia, pokiaľ sa im nič nikomu nestane. Skutočne. Pretože tam sa hazarduje so životom. Jednoducho, žiadne razítko nenahradí žiaden ľudský život alebo spôsobenú škodu na majetku v prípade bytových domov, ktoré môže byť veľmi rozsiahla. Krajský stavebný úrad vo veci podobného napomenutia vo veci konal a dal zapravdu tunajšiemu stavebnému úradu a tunajší stavebný úrad pri širokej kontrole bol vyhodnotený v rámci správneho konania ako jeden z najlepších stavebných úradov. Takže ešte sme prejednávali ten protokol pred tým, ako boli zrušené špecializované úrady. Ja som to tu prednášal, výsledok kontroly krajských stavebných úradov na úseku stavebného poriadku. Takže toto si dovolím tvrdiť ja a na tom trvám. A poprosím vás, ešte niekto ste chceli reagovať, pán náčelník, nech sa páči. Na to zareagovať. Pani Gulášová, od začiatku som prítomný pri tomto vašom probléme, hej? Bol som zapisovateľom predtým komisii, som zapisovateľom aj teraz za pani viceprimátorky a poviem vám toľko, že niekoľkokrát sme vás už chceli vlastne tento vzťah nejako urovnať a niekoľkokrát sme vám už navrhovali nejaký zmier. Nikdy ste to nevyužili. Vybavil som vám dokonca u pani doktorky Šálkovej, aby to všetko nejako tak prebehlo. Ani to neprešlo. A to, že tvrdíte, že raz sa prevezieme cez ulicu Majovú, nesúhlasím. Ja vám poviem otvorene, vymýšľate si, stále si vymýšľate, aj toto si vymýšľate, táto posledná informácia je vymyslená, pretože x krát sa preveziem po tej ulici Majovej. Poprosím vás, skutočne tieto veci nemusíme takto nejako rozvázať, lebo to sú tvrdenia áno, proti tvrdeniu. Áno. Poprosím vás, chce ešte niekto nejak vecne zareagovať? Pani inžinierka Džadoňová, nech sa páči. Ja len veľmi krátko tiež, pretože som bola oslovená a pretože vlastne tu zastupuje mestský úrad. Zamestnanci stavebného úradu, úseku životného prostredia, úseku drobných stavieb, všetko sú odborne spôsobilé osoby, ktoré konajú vo všetkých veciach, ktoré pani Gulášová tu povedala, boli nespočetne krát na mieste preveriť veci, ktoré ona tu uvádzala. Všetky tie ich rozhodnutia boli vlastne posúvané zo strany pani Gulášovej jednak na okresný úrad, na štátnu políciu, na krajský stavebný úrad, na prokuratúru. Nikto vo svojich rozhodnutiach ich rozhodnutie nezrušil. Zatiaľ nikto, ani prokurátorka nezrušila rozhodnutie stavebného úradu. Takže ja nehovorím, že nemôžu pochybiť, len ten, kto nerobí nič, nemôže urobiť chybu. Pokiaľ sa tak stalo, všetko napravíme, aj sa snažíme napraviť, ale vo veci pani Gulášovej si myslím, že máme čisté svedomie. Dobre, je to na základe možno potom rozhodovania, pretože pani Gulášová sa obrátila na poslancov. Ďakujem pekne za vystúpenie. Pani Gulášová, ale len raz faktickou pripomienkou, dobre? Prosím, aj že je to možné. Nech preveria a rozhodnú poslanci a dokáže sa pravda a spravodlivosť. Viacej nič nepotrebuje k tomu. Ďakujem pekne, áno, oni sa budú musieť rozhodnúť, pretože vy ste interpelovala ich v interpelácii, ja im to nariadiť nemôžem. Rozhodnutie zastupiteľstva má väčšiu právnu silu ako rozhodnutie primátora, takže pokiaľ zastupiteľstvo a členovia zastupiteľstva budú akceptovať vašu požiadavku, je to na nich. Dobre? Dobre, ďakujem pekne, poprosím vás, kolegyne, kolegovia, k tomuto bodu. Ja vás poprosím, pokiaľ budete na svojich vecne príslušných komisiách účastní, či už na komisii verejného poriadku, komisii výstavby, táto požiadavka bola vo všeobecnosti adresovaná vám, takže až sa vyjadrite, že budete akceptovať iný poradný orgán, alebo respektíve inú komisiu, ktorá by bola špeciálne vyčlenená na prešetrenie tejto interpelácie, a nebudú o veci konať vaše vecne príslušné komisie, pretože tie sú zriadené podľa platného rokovacieho poriadku. Takže poprosím vás, bude to vaše rozhodnutie, skúste sa touto požiadavkou zaoberať na vašich zasadnutiach do ďalšieho zastupiteľstva, aby na každej komisii bola prerokovaná táto
táto otázka eventuálne aj s odporúčením z každej komisii, či zriadiť takúto komisiu, alebo jednoducho by ste to nechali v riešení v takej... Treba. Dobre, takže poprosím vás, na vás bola adresovaná táto požiadavka, ja vám nemôžem nič nariadiť, vy jednoducho sa musíte sami rozhodnúť a samozrejme, aby ste potom aj preto svoje rozhodnutie mali nejakú odpoveď. Ale to už je každého z vás záležitosť. Dobre, ďakujem pekne. My sme skončili... Ja som predčasne zdržal sa a budem aj proti. Predčasne. Dobre. Takže ďakujem pekne. Ešte sme v interpeláciách občanov. Poprosím vás ešte dnes, aby skutočne som nezabudol na jednu dôležitú vec. Stane sa Dni mesta. Vás som všetkých pozvať. Program je zverejnený. Máte možnosť využiť to, čo sa organizuje. Ja by som bol veľmi rád, keby ste to využili, pretože sa organizuje pre všetkých obyvateľov tohto mesta, takže ja vás oficiálne a srdečne pozývam a na to oficiálne odovzdávanie cien, tak ako máme tam, takže budem veľmi rád, keď vás tam uvidím. Je tam celkové pozvaných veľa významných ľudí mimo vás, čo sa týka nášho mesta, sú to rôzni zástupcovia kultúrnych verejných inštitúcií, manažeri firiem, školských zariadení a tak ďalej, takže je tam dosť veľa pozvaných, samozrejme medzi nimi aj vy, takže rád sa s vami tam stretnem. Poprosím vás ešte jednu vec, dnes určujem za, to je moja kompetencia, za overovateľku, len pred ukončením zastupiteľstva, za overovateľku zápisnice, pani inžinierku Janku Vaurovú. Janka, prepáč, pretože až doteraz si sa musela dočkať, ale nejak mi to ušlo, priznám sa, ale nič sa nedieje, pretože ja len určujem, aby vám to bolo vedomé a aby to bolo oficiálne zaznamenané. Takže určujem vás, teba za zapisovateľku z dnešného zastupiteľstva, teda overovateľku zápisnice, a pokiaľ teda ešte niekto nemáte do bodu interpelácie občanov nič, tak by som s vašim dovolením ukončil tento bod číslo 12 a poďakoval vám za konštruktívny prístup, za trpezlivosť všetkým prednáhaným otázkám. Myslím si, že tieto rozhodnutia budú len na prospech tohto mesta, pre ktoré ste sa dnes rozhodli za hlasenie. Ďakujem pekne za účasť a teším sa na ďalšie stretnutie.